Ježišovej dámy, pokojná panštírka, ona aj vedie v súbore. No budeme vidieť, že čo povie porota. Dobre, idem sa prekvapiť. Žien už bolo dosť, poďme chlapi, Adam, ale aj poď ku mne. Moj kamarát, už tam sa zoznamili tu zadu, takže on je z druhej základnej školy a bude spievať pieseň Veje vietor.